Čaute, čaute, vítajte v HIMDEV Development. Je pre vás pripravujeme tie najlepšie tutoriály, ktoré vám uľahčia a zefektívnia vývoj mobilných aplikácií. Naším cieľom pre tento tutoriál bude vytvoriť Sliver List widget pre portfólio obrazovku, obsahujúci zoznam tutoriálov tvorený obrázkom a nadpisom. Naučíme sa, ako pracovať s ďalšími slivermi, konkrétne Sliver Listom a Sliver Fixed Extend Listom. Vysvetlíme si význam sliver delegátov, pridáme novú triedu tuple a naučíme sa, ako pracovať s card widgetom a vybudovať pekné grafické rozhranie. Najskôr otvoríme našu existujúcu aplikáciu z predchádzajúceho tutoriálu a otvoríme súbor portfolio-page.dart. Spustíme aplikáciu, aby sme videli štartovací bod, z ktorého budeme začínať. Toto je naša portfolio obrazovka z predchádzajúceho tutoriálu. Aby sme mohli zadefinovať list konštant s hodnotami reprezentujúcimi URL cestu k obrázku tutoriálu a jeho nadpis, využijeme na to triedu tuple, ktorá slúži na jednoduchú manipuláciu s dvoma alebo viacerými objektami. Avšak najskôr ju musíme pridať do nášho PubSpec.yaml súboru. Otvoríme teda PubSpec.yaml súbor a pridáme package tuple do našich závislostí dependencies. Aktuálna verzia je 1.0.3. Následne otvoríme súbor portfolio-page.dart a v triede portfolio-page zadefinujeme spomínaný list konštant pomocou triedy tuple 2, ktorá prenáša práve dva objekty. Vytvoríme na to konštantu tutorials a zadefinujeme sem 6 našich tutoriálov. Konkrétne URL adresy obrázkov reprezentujúcich konkrétny tutoriál a nadpis tutoriálu. V build metóde, konkrétne v scaffold widgete, pre atribút body je zadefinovaný widget custom scroll view. Tento widget má zadefinovaný atribút slivers, ktorý je momentálne vyplnený dvoma widgetmi, sliver up barom a sliver fill remaining widgetom. V tomto tutoriále vymeníme sliver fill remaining widget za sliver list widget. Vymažeme teda sliver fill remaining widget a takisto metódu podtrhovník build content. A namiesto sliver fill remaining widgetu v tomto liste sliverov pridáme sliver list widget. Prečo vôbec používame sliver list widget namiesto klasického list view widgetu? Keď chceme scrollovať len listom objektov, tak list view je ideálny komponent. Avšak, ak chceme vytvoriť komplexnejšie scrollovacie efekty, ako v našom prípade mať collapsing toolbar a pod ním scrollovať v liste objektov, tak použijeme sliver list widget. Keďže slivery môžu vytvárať každú položku lazy načítavaním, tým ako scrollujeme, čo je samozrejme veľmi efektívne, tak potrebujú definovať delegát atribút, ktorý priamo poskytuje položky z nami definovaného listu na vykreslenie do určitého view počas scrollovania. Čiže zadefinujeme preto pre widget sliver list povinný atribút delegate a vložíme do neho sliver child list delegate, kde môžeme explicitne zadefinovať list widget potomkov. Aby sme si vyskúšali, ako sliver list funguje, vytvoríme si testovací for cyklus, kde vytvoríme 100 položiek na scrollovanie. Aby sme mohli for cyklus používať priamo v definovaní widgetov, tak musíme zvýšiť Flutter SDK na 2.3.0 v PubSpec.yaml súbore. Spustíme aplikáciu. Môžeme scrollovať. Keby sme chceli, aby sa nám horný bar objavil pri scrollovaní nahor, tak do sliver up baru môžeme zadefinovať floating atribút a nastaviť jeho hodnotu na true. Teraz pri scrollovaní smerom hore sa nám hneď zobrazí horný up bar. Dokonca zaujímavejšie to môže byť, keď deaktivujeme pinned atribút. Pri scrollovaní dole nám zmizne horný bar úplne a zase pri scrollovaní hore sa nám objaví hneď naspäť.
OK, toto bolo len na ukážku, aby sme sa naučili prácu so slivermi do väčších detailov. Prejdeme na pridanie sliver list našich tutoriálov. A zmeníme sliver child list delegate na sliver child builder delegate. Ako sme už spomínali, sliver child list delegate explicitne definuje list widget potomkov. Avšak sliver child builder delegate umožňuje vytvoriť tento list widget potomkov na požiadavku, čiže lazily, a zefektívniť tak celý proces. Sliver child builder delegate má argumenty build context a index reprezentujúci index položky počas scrollovania. Touto callback metódou vrátime teda widget potomkov do sliver listu. V našom prípade na tento účel vytvoríme privátnu metódu podtrhovník build list item, ktorou vrátime konkrétnu položku z nášho listu tutoriálov. Sliver child builder delegate má atribút child count, kde zadefinujeme presný počet položiek. Aby naša položka vyzerala graficky pekne, tak v metóde podtrhovník build list item vrátime widget card, čím vytvoríme materiál dizajnovú kartu. Widget card má atribút margin, kde nastavíme margin na 5 pre všetky strany. A následne nastavíme atribút child, do ktorého vložíme row widget. Row widget má atribút children, ktorý predstavuje list widgetov v tejto hierarchii widgetov. Zadefinujeme sem widget image, do ktorého vložíme network image provider s URL adresou obrázku pre tutoriál. Túto URL adresu získame pomocou tuple premenej item 1, ktorá reprezentuje prvú položku v tomto objekte. Spustíme aplikáciu. Môžeme vidieť, že v našom prípade je tento obrázok moc veľký. Tak mu nastavíme scale atribút na 12. Ďalšou položkou v row widgete bude nadpis tutoriálu, ktorý vložíme do widgetu text. Nastavíme mu font na 20 a hrubý štýl písma. Zaobalíme ho padding widgetom a nastavíme želateľný padding. A nakoniec ho ešte zaobalíme do expanded widgetu, pretože v našom prípade je text moc dlhý a nezmestí sa na obrazovku zariadenia. A to spôsobí zobrazenie žlto-čierneho pruhovaného pásu pozdĺž postihnutej oblasti, čiže v našom prípade na pravej strane. A preto sa widgety dajú prispôsobiť tak, aby sa zmestili do riadku, row, alebo stĺpca, column, pomocou widgetu expanded. Momentálne sú widgety defaultne v row widgete zarovnané na stred vo vertikálnej osi a našim cieľom je ich zarovnať nahor. Row a column widgety majú atribúty main axis alignment a cross axis alignment, ktorými vieme kontrolovať zarovnanie widget potomkov row alebo column widgetu. V prípade riadku row widgetu prebieha hlavná os horizontálne a priečná os vertikálne. V prípade stĺpca column widgetu prebieha hlavná os vertikálne a priečná os horizontálne. Zadefinujeme teda pre row widget atribút cross axis alignment a nastavíme ho na hodnotu cross axis alignment.start, aby jeho widget potomkovia boli zarovnaní nahor. V prípade, že chceme nastaviť rovnakú výšku každej widget položky, tak namiesto sliver list widgetu môžeme použiť sliver fix extend list widget a zadefinovať mu výšku pomocou atribútu item extent. A tým je naša šiesta časť tejto prvej série Flutter SKCZ tutoriálu ukončená a kompletný zdrojový kód môžete samozrejme nájsť na GitHube, ako aj na našej stránke himdev.com,
kde nájdete aj podrobný popis ku všetkému, čo sme si prešli vo videu. A nezabudnite sa prihlásiť na odber našich YouTube tutoriálov kliknutím na tlačítko odoberať. Veľká vďaka, čaute, čaute.